Vážení diváci, aj vy doma pri televíznych obrazovkách, máte možnosť vidieť krásny, nadčasový, elegantný model, ktorý je veľmi takej nevšednej, šedej farby, ale krásne ju doplňa módny doplnok. Módny doplnok, ktorým je čelenka vo farbách slovenskej trikolóry, ale oveľa vzácnejší je ich obsah. Ich obsah, ktorým je útočný módny návrhár Marián Gáborík. Ulala, čo to tu máme? Máme tu Karin Hajdu v podaní Karin Hajdu. Navrhovala si tieto krásne velvetové šaty. Vyzerá to ako taký francúzsky nejaký žáner. Ja že povieš záves. Máme výstrih možno 25-30 cm. V ňom krásne naložené troječky. Uber, uber. Ale fakt naozaj sa mi to ľúbi. Je to nadčasové, si myslím. Ako, to si nerobím srandu, ale to bolo blbé odo mňa povedané, ale nevidíme, aké máš štekle. Olala, dobre. Ale nie, naozaj krásny model a nádherná modelka Karin Hajdu. Vyhotovené by Karin Hajdu!